Ahojte, som Jenny. Už 3 roky som nevlogovala. Pred pár dňami som to skúšala, ale necítila som sa na to. No dnes to dám. Ospravedlňte ma, mi to nepôjde ako kedysi. Toto je moja nová realita. Leukémia, nemocnica a chemoterapia. Ocko vždy vravel Leovi, nech si nezvyká na vlasy, lebo z maminej strany sa o mužom skoro plešatie. Mala som vedieť, že sa to stane mne. Keď bojujete o život, kľúčom k úspechu je nemyslieť na starý život. No mne to nejde. Stále musím myslieť na to, čo by som robila, keby som nebola tu.